Prežil som 100 dní v stredoveku na Minecraft Hardcore. Toto video je zostrih zo streamu, ktorý nájdeš v popise a je to prvý diel série, ktorá bude vychádzať každú stredu a v sobotu o 16:30. Nebudem už ďalej zdržovať, uži si video. Hej, no. Choose your origin. No to bočujem si. Wood Elf. Ježiš, tu je veľa navyše, ja som si chcel proste takto šulka. Čo je Valkyria? Weak to undead. Uuuu. I can fly freely. Holy spell power alebo healing power. Fúúú. To je ťažké. To corruption, to je ťažké. Valkyria zatiaľ sa mi veľmi páči. Revenant, fú, to je ťažké. Ťažké. Plague victim, random, human. Dáme si Valkyriu na prvý pokus? No, dobre. Cia, tie krídla sú dobré. To mám akože elitru. Dobre, Orb of Origin, ten sa môže ešte hodiť, ak si to náhodou rozmyslím. Vodička, jasné, klasika. Welcome to Medieval Minecraft. Kľudne si to prečítaj, ja si to čítať nebudem. To som úplne nechcel. Charm of Life, let's go. No tak toto si nie vybrať, to si tu zatiaľ nechám. Charm of Life si určite nasadím. Dobre, gem, čapica, ironová lopatka sa hodí, nejaké iron nuggety, nejaký chlieb. Dobre, to by mala splniť quest. Čo dostanem? Irony, let's go 2. A ty kam si sa rozbehol, smrad? Dobre, mám dosť ironu. Česká... Trident sa veľmi hodí, určite veľa lepšie než meč. Ďalší trident, počkaj, ktorý je lepší? Plus 20% damage dealt, plus 2 empty sockety. Tak to je dosť dobré. Lifesteal, napríklad na to viem hodiť rovno. Dobre, určite si spravím krompáč a sekeru. Začiatok výborný. Posteľ vezmem tiež, pecku vezmem tiež. Leather belt, daj. Pridáme si. Wow! Som šoknutý. Som úprimne a pekne šoknutý. 1,6 attack speed na to, aký to má damage, tak to je výhra. Jak to môže mať 1,6 attack speed? What? Má 11 damage. Aha. Mám šancu, keď je tu jem, že sa podpálim, no nevadí. Ale Envila sa hodí. A keď už to mám smithing table, tak môžem, keďže to je lifesteal, tak dám takto a dám na to gem, ktorý mi na tom zvýši ešte lifesteal o 10%. Akože týmto tempom, jak ja viem vlastne rýchlo letať, tak ja kľudne môžem ísť. Aha. Fú, ale ten debuff je strašný. Tam bolo písané, že ja dostanem negatívne efekty. Ale toto mi prosím ťa schovaj, to mi vadí. Ale ja mám normálne akože silný slowness teraz. Len za to, že tu v blízkosti je zombík. Super, zrovna creeper. Ďalší creeper. Dobre, vybavené. Tak či tak určite pred touto vežičkou prespím svoju prvú noc.
No a som zvedavý, čo to bude tí zombici, pretože ako ja som dostal silný slowness len za to, že v mojej blízkosti sa nachádzal zombik. Aha, máme ťa. 3 diamanty, let's go, diamantový krompáč je tam. 4 irony, tie si vezmem tiež. Čo je toto? Tunik, dobre, OK. Je to lepšie, preto len stále to je lepšie. Dobre, ale zatiaľ mám slabý armor, ale aj slabé gemy, takže by som predsa len skúsil niektoré gemy využiť. Plus 2 attack damage. Táto veža tiež neviem, čo je. V prvom rade sa vyspím. A v druhom rade mám taký pocit, že jediné, čo mi chýba na backpack, je teraz piesok. Ten ubera, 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 strašne ubera. Ale vo vede je trapný. Čo to robil Vindikátor? No, odhazuje dosť. Vybavený. Sklo. Backpack tanky. Teraz potrebujem jeden gold. Let's go. Čo to je za ducha? Čo to je za ducha? Ja nemám štít. Ja nemám, prečo nemám štít? Jakub, ty hlupák. Jediné, čo hľadám, sú jedny jediné goldy. To je strašné s týmto inventárom. Dobre, čestka, sleeping bag, koža, backpack tanky a jediné, čo mi chýba, je ten jeden gold, ktorý som si práve vypiekol. O, áno, konečne. Dobre, konečne sa môžem zbaviť všetkých týchto blbostí, čo mi tu zaberajú miesto v inventári. Vody si dokonca raz napijem. Spravím si určite krompáč. Tamto sú diamanty. A to je veľa vody, takže ja skočím sem do vody. Už som stihol dostať hit, ty kokos. Ja dostám slowness vlastne vždy, keď je pri mňa zombík, že? Ja som na to zabudol zase. To čo má za meč? Mali pravdu s tým mečom. No nie som si úplne istý, či mi ten meč stojí za to. Gain speed and ignite yourself. Dobre, zombik. Tuším, že si nechám ten trident ako hlavnú zbraň, bo ja sa bojím toho meča, že ma zapáli v situácii, kedy to nebudem chcieť, no. Dobre, mám luk. Nechcel, to som nechcel, to som nechcel. A môj zbraň. Povedz, že to je ten... To... Čo si zač? Prečo mu nič neberiem? Ja mám nápad. High risk, low reward nápad. Vybavené. Standard Traveler's Backpack. Ešte, že som si doteraz sa snažil ho získať a teraz dostanem takto rýchlo. Bijú sa medzi sebou. Ja plávam preč. Tu sa proste moc bojím. A ja som dead. Dobre, ja to šim upgradujem na dia chestplate. Dobre. To čo? Jasné! Jasné, skeleton, mutant skeleton. Tak to som presne... No, dobre, poison. Ty kokos, no mutant skeleton, som to fakt nečakal, akože to sa priznám.
Nechod, ide dole, nie. Prosím. Dostal som hit cez bloky. Jec! Ja som si tiež nevybral najlepšiu klasu, no. Dostávam zvýšený damage od nemrtvých, takže... Ten mutant skeleton je presne taký môj kryptonit v tomto. Vidím diamanty? Ja by som mohol rád, že spotočam diamanty napríklad. Pomoc! Jak? Kedy? Čo? Sa stalo? Mne strašne rýchlo bude srdce, daj mi chvíľu, prácho, daj mi chvíľu. Odchádzam z jaskyne, ale počkám, než sa mi vráti cooldown. A odchádzam odtiaľ, bo toto nejde. Dobre, mojich 9 diamantov využijeme takto. Dobre, cítim sa o niečo lepšie. Creeper. Dobre, toto využijem, nechám creepera zabiť toho zombika. No, ideme ďalšie do chrbta. To čo padlo z neho? To čo? Z teba padlo? Vidím dobre 17 attack damage, 0,8 attack speed, ale halo. Čo? Dobre, odkladám, idem preč. Ale nie. Žiadne také. Žiadne stonožky sa nekonajú. Stihol ma hitnúť, smrad. Dobre vidím, že plus 4 srdiečka. 3,5 armor, to má 2, nie, má 3 armory. To je lepšie. To je lepšie, jak moja diahelma. A malo by mi príde srdiečka. Blood Moon, no jasné, lebo čo som viac ja nepotreboval. Ako Blood Moon, aby sa tu začal spawnovať 450 mobov a... Počkaj však, Jakub. Skôr než začneš plakať, si spomeň, že máš posteľ. A vieš Blood Moon prespať? Ja mám lepší shield nejaký. A ty si čo, prosím ťa, zač? To. Ja mám taktiku takú, na takýchto smradov, jak je tento, tu. Že dám toto sem, potom zvodem, zastaviam sa, aby ma do chrbta nemohlo nič zabiť. Toto skopem, toto sem dám a čau. Často treba hrať hlavou, nie rukami. No pozor! A mimo iného som si na začiatku hry vybral Origin. Čo? To čo je? Prečo lietam? Jak lietam, prečo lietam, čo to je? Aha, to je shield. Haha, som sa zlakol. No. Tak kámo, toto, tento shield, to je, akože, čo za upgrade? Ja dostanem kreatív na chvíľu. Ja normálne dostanem kreatív na pár sekúnd. What? Bez diamantov odtiaľto neodídem. A bez toho, aby som odišiel z jaskyne, nevypnem. Odídem, berem, príjmam. Berem preč, zber späť. Odídem veľmi rýchlo, odtiaľ to odídem. Fakt, bez diamantov, úplne v pohode, fakt ich nepotrebujem. Ide to za mnou. Čo mám robiť? Ja som zablokoval. Boost, dobre, trošku ma to vyboostlo. Stávaj, preč. Dobre, je mi veľmi jasné, že odchádzam. Prepáč tú nožka, všetky diamanty už sú tvoje. Srdce v topánkach.
To je strašné, to je strašný modpack. To je za trest, ja neviem, čo som si to zase vybral. A najhoršie na tom je, najhoršie na tomto všetkom je, že som stále nevidel ani lenže draka. Áno, tu sú draci. Normálny, Ice and Fire, ako z toho môjho modpacku. Takí draci, ktorí ťa vypnú, že na hit. A keď máš fúlia. To nemyslíš vážne, ja som v tomto dungeone, zo všetkých dungeonov, čo tu mohli byť. Dobre, keďže nemám šipy, vezmem si toto obrovské kladivo. Pohoda. Lootback. Dobre. Možno perla? Jedna ender perla. Namiesto tohto. Pohodička. Veľmi dobré je to kladivo. Vypne ich to na dva hity. Jediné, čo potrebuje urobiť, je nedostať hit. Poďte, hoši. Aha, na tým potrebuje sekeru. Dobrá. Zvládam úplne v pohode. Ty čo si zač? Nice, to je niekde totem, že? Amulet of Undying? A funguje to ako totem of Undying, alebo? Som dead. Dobre. Nesmieš si toľko veriť, Jakub. Nesmieš si toľko veriť. Vybavené. Oh, nice. Diamant, tam je dokonca. Roverker's cap. Nice, tam ma nestihol ani hitnúť. Dobre. No. Ďakujem. Pozri, koľko mám pre teba raw ironu. Ďakujem. Dík. Oh, pozor, nice. Najhoršie na tomto všetkom je, že tuto hore je ešte stále jeden evoker. No, presne, poď. Dobre. Poď ďalší. Neriskujem, ani trochu. Ty smrad jeden. No jasné, že tam je ten. To jak som ho zabil? Ťažší Amulet of Undying. Viem ma dva. OK. Dobrý loot. Crescendo of Bolts 5. To je najlepší enchant v hre. Akože čo mi bráni... Hear me out. Čo mi bráni použiť toto ako bejsku? Oficiálne toto má bejska teraz. Toto sú moje provizorné dvere. Toto je pivnica, do ktorej nejdem. Lebo tu proste zablokujem teraz. A tuto niekde sa zložím. No a konečne si môžem vyhádzať celý inventár, bože.
Takže toto celé skopeme. Kápe, že takto to zastaviam. Jedné schody môžeme dať sem, druhé schody môžeme dať sem. A sem pôjdu dvere. Treba si ich ísť urobiť najprv. No, páči sa mi to tu. Prečo nie? Mám tu questy nejaké predsa len, som nepobral. Blank upgrade, no tak to si upgradenem hneď. Vezmem všetky tieto knihy. Tak ja si naklikám všetky skill pointy, koľko len môžem. 21 skill pointov má, mám 37% k ďalšiemu. No ja som sa rozhodol byť enchanter. Takže dám enchantera. No taktiež, chcem byť archer. A jak môžem byť enchanter a archer? Tak, že sa cez enchantera naklikám až k archerovi. A nakliknem si snipera, čo je 5% damage per block to enemy, to znamená, že čím ďalej som od neho, tak tým väčší damage mu dávam. Čiže výborné na to, keď to budem chcieť hrať bezpečne, budem to chcieť hrať s lukom, pretože sú to neskutočne ťažké mobovia a nechcem riskovať nič. Dotiahnem si tieto dve ďalšie, aby som mal 25% projectile damage, keď budem mať ďalší skill. Takže zatiaľ takto. Backpack, koža, upgrade. Máme tý iron. Super. Dobre, bookshelfy. Obsik teda nemám. Dobre, tak idem sa rozhľadnúť okolo a nájsť nejakú tú lávu. Tam je nejaká väža. Dobre, čestka. Uhlie, tak to mi moc nepomohlo. Smithing table. Toto si vezmem. Je tu jedna láva, to je si moc... Enchantiak neurobím, som išiel povedať. Dobre, díky. 4 dia, nice. Nejaký iron, music disk, asi to ten zrovna nepotrebujem. Nič, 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 aha. Iron. Iron jeden, a inak nič a uhlie. Dobre, ale ako 4 dia je tiež super. To myslím, že mi vie urobiť gače už konečne. Buy skill point. Ja viem kúpiť viacej, ale mne to zžere levely. Tak ja si len zvýšim projectile damage a ďalšie kupovať nebudem, aj keď viem, že môžem ísť ďalej. Len kvôli tomu, že mi to žere levely, jak som ísť enchantovať. Tuto som chcel dať vypekať bucket vody, aby som mal čistú vodu. Čistá voda. Dáme takto sem. Multishot. Multishot a Crescendo of Bolts je akože veľmi dobrý enchant, ale ja by som radšej, viem to prehať z enchanty, neviem, sakra. Ja by som veľmi chcel quick charge. A multi, že to aj na knihu. Tak zvorám multishock na knihu. Unbreak, dobré, výborná kniha. Vein mining si tiež vezmem. Looting dovezmem, bohužiaľ nemám momentálne, neviem získavať lepšie, no. FI 4. Feather Falling 4 vezmem, prečo nie? Dobre, vezmem si quest reward za múdry dub. 10 levelov, pár enchantov navyše. Takže toto ide na pro 3. Pro 3. Pro 3, super. Fortune 2. To si vezmem. Quick charge 2. Je tam. Dobre, už len potrebujem naspäť získať 20 levelov, čo je fakt, že 0,0, nič mi chýba. Takže hneď sa cítim o niečo bezpečnejšie. Aj keď určite to bude treba pre enchantovať celé, časom. Kde v rýchlosti zoženiem levely? Pozabijem ryby? Sú tu ryby? Sú jasné, že tu sú ryby. Výborné, 20 levelov. Len nie piercing. Dobre, môžem odenchantovať. To je škoda. Dobre, toto bohužiaľ musíme odenchantovať. Quick Charge 2 ukazuje zase. Dobre, budeme dúfať. Ideme na nejaký dungeon alebo niečo, kde získam tie levely. No ukáž. Iron Sword. Čapica horšia. Small Bally určite nechcem. Dobre, vezmem si knižky. Vezmem si papier. Teraz, jak som hral Dragon Realm, tak tam som býval presne v tomto, ale mal som vedľa seba ešte jeden dungeon, tak to ja som myslel, že to ide spolu.
Bol som v tom, že to bude spolu, ale nie je to spolu. Joj, to je tento barak, tam je veľa zombíkov. A nemám bloky zo sebou žiadne. Nechcem byť tu. Takže nie, zombíkov, jak skeletonov. Hlavne nemôžem mať štít, keď mám toto kladivo, lebo to je dvojručka. Teraz až mám štít. Teraz keď sa skúsim blokovať, tak sa nedá. To nepôjde toto. Nielenže od nich dostávam väčší damage, ja taktiež dostanem silný slowness, keď sa k nemu približím. Takže keď sa, fakt, že keď proste okolo mňa prebehne nemrtvý, tak mňa to spomalí neskutočne. Tak väčšinou mobov máš undead, no to som si tiež uvedomil až potom. Je mi to jasné, viem, že to nie je dobrá klasa, ja viem, čo som robil, dokonca mám aj Orb of Origin, čo si to viem zmeniť. Ale zatiaľ to meniť nebudem. To je nejaký domček. Bojím sa to, lebo netuším, čo to je za barak. Netuším, čo to môže byť nič, alebo to môže byť 7 creeperov. To niečo bude, nebude. Niečo bude hore. Bude, let's go. Čo je toto? Armor pile. Nie! Ty kokos, to čo sa stalo? Ja som sa neskutočne zlakol. Uberáš moc? Ja mu uberám moc. On uberá moc. Idem ho zabiť. Som sa rozhodol práve teraz. Má bleeding. Je tam. Na tomto mi je na čo? Grants fair immunity. Dobre, takže ako dá sa z toho niečo dobre urobiť. A zatiaľ mi to je úplne zbytočné. Tak, poriadne mu daj. Aha, opa, ja som zabudol na toto. Ty kokos, ja som veľký slovnes pri ňom. To čo je? To sa nezhodneme. Prečo necromancer? Prečo práve keď... Vzal som aspoň loot z neho? Nevzal som ani loot ani z toho. Dobre, je dead. Spálne nejakých zombíkov a tak, takže... To je ďalší? Dobre, ja som dead. Oh. To je strašná hra toto. Zmeň si tú klasu. Ne, ja sa nevzdám. Dobre, neviem, čo mi padlo zhen toho bossa, čo som ho zabil a nejdem to zisťovať ani. Nehovor mi, že toto není dobrá klasa. Nehovor mi. Neverím ti vôbec. Pozri ja. Nedostaneš full damage, keď máš tento boost. Idem naspäť do akvárka. Výborne. Prosím, len nie piercing. Hocičo, len nie piercing. Piercing 4. Ja nechcem piercing, ja chcem ulti shot. Nemôžem. Musím to unenchantovať, bohužiaľ. Toto asi budem musieť spraviť. 3% experience gain na helmu. To si zrovna asi rovno aj použijem. Helme, 7,5 experience from mobs. To by som tam asi dal. A budem mať takú čapicu proste na XPčka. Tak. 15% arrow damage. To je cool. Ale hej, musím maxovať damage. Toto dropnem a dropnem na to anvilo. Mohla sa mi rozbiť anvilka namiesto toho, aby to rozbilo toto? Ďakujem. Chcem bucket, prečo bucket? No super, ja potrebujem tých Jam Dusty 2. Idem do jaskyň ťažiť. Presne preto to mám túto klasu, presne preto to.
Ja by som sa cítil oveľa bezpečnejšie, keby to je to klasické PvPčko. Vidíš, koľko creeperov tam vidím na mape? Ja som ináč akože hneď pri tom dungeone. Pozri, aha. Jak dobre, a som doma. Aha. Ty čo tu robíš? Aha, Enchanted Golden Apple. Jak som si to mohol predtým nevšimnúť? Pôjdem poprahadzovať, nech mi tam padne znovu Piercing 2. Či teda, pardon, Quick Charge 2. Tak to som si privolal úplne. Vezmem Protection 3. A môžem spojiť s armorom. Protection 4 zase. Na toto by to bolo ideálne, no dobré. Tak čakám na Protection 4. A kašlem na to kušu zatiaľ. Myslím si, že akurát čas na to dnešný stream pomaličky vypnúť. Ďakujem, že si tu bol. Vidíme sa u ďalšieho. Maj sa pekne. A čau.